Čau, ja vás vítam u asi môjho posledného videa na YouTube. Prepáčte, že ma tak trochu menej vidno, lebo proste dal som si to sem k monitoru, že či sa rozhodnem skončiť alebo nie. Hovorím o tom, že či skončím s YouTubeom alebo nie. Ale proste mám dôvod na to, že mi vošlo do toho proste autoškola, proste už pomaly aj škola, vieš, proste, tak proste. Tak som rozmýšľal o tom, že proste skončím, lebo aj tak není čo točiť na tom už, na ten YouTube. Chcel som natočiť ešte plno videí, ale už proste nemám čo. Je tu už proste sú tu iní youtuberi, než ja alebo niekto, čo majú ešte čo točiť. A nie jak ja, čo proste točím len niekoľko videí za mesiac alebo pomaly už aj za rok. Tak som sa rozhodol, že proste skončím. Asi teda. Tak proste sa rozhodujem, či fakt skončím, alebo sa ešte do toho prekecnem, že či budem či ešte niečo natočím. Podľa mňa ešte jedno posledné video určite spravím. Neviem čo, ale proste určite ešte jedno spravím. To je určite. Ale potrebujem sa proste už pomaly učiť na skúšky. Proste v autoškole proste už budem mať už tie skúšky čoraz bližšie. Takže na tie videá už proste nie je čas. A proste to, čo mám iné na robote, tak je úplne niečo iné než YouTube. Takže asi preto. Takže ako moc vyjadrujem sa aj k tomu, že miliónkrát vravím vo videách, že aby ste dávali odbery, lajky a všetko. Jediný, mám tam asi 2 odberateľov alebo koľko, tak ak to aspoň stupne na tých 10 odberateľov, ja viem, že nie som moc dobrý, hej, v tom, ale ak to stúpi čajem na tých 10 odberateľov alebo tých 30 alebo 20 alebo čo ja viem čo, alebo stačili by mi iba tak 15, to by mi stačilo. Ale proste ja chcem viac odberateľov, aby som mohol ďalej pokračovať vo videách. Proste potrebujem viac odberateľov, aby som mohol pokračovať v tom, čo som doteraz robil. Možno doteraz to už robiť nebudem. Teraz už to možno robiť nebudem. Proste nie je čo točiť. Nie je proste nič. Stojí mi tu auto presne podo mnou. Takže na dvore mi stojí auto, ktoré som chcel predstaviť. Aj keď už bude buď na predaj, alebo pôjde do šrotu, tak na čo to budem robiť. Takže ako chcel by som toto video nazvať, ako väčšina youtuberov to nazval tak, že bol som youtuber, aj keď to moc tak nevyzeralo. Aj proste potrebujem viac tých odberateľov, aby som mohol ďalej pokračovať vo videách. Proste nie, že by ma to prestalo baviť, to točenie. Ja by som ešte dokázal viac videí natočiť. Ale proste nie je ničo. Takže ako chcel som tu natočiť rezanie dreva, ale to sa mi vôbec nechcelo vtedy. Takže bolo teplo, bolo všetko možné. Proste musel som veľakrát proste odskakovať od kamery a všetko. Takže tak akože, tak urobte si vlastný názor. Toto bude trochu kratšie video, ako ste zvyknutí.
ale proste urobte si svoj vlastný názor. Proste dajte si buď like alebo dislike, ja to nejak pochopím, neviem, to je jedno už. A to, že končím, tak mám aj vlastný dôvod. Proste, bolo to tu už povedané, že proste není čo točiť, nemám dosť odberateľov na to, aby som mohol viac tých videí točiť. Takže preto mám aj proste ten dôvod, mám na to právo, všetko mám na to. Takže tak. Ako chcel by som spraviť jedno video, neviem z čoho, ale ešte z nejakej reakcie alebo čo. Že budem proste reagovať na niečo, čo proste na tom YouTube nemá byť alebo čo. No si tu nejaké knižky, proste, lebo statív proste nemám. Nemám na to v love. A proste možno sa ešte rozhodnem. Ja som to aj vlastnému kamarátovi vravel, že možno budem končiť, alebo si to možno ešte rozmyslím. A ako bohužiaľ chcel som toto video urobiť už dávno. Ja som chcel spraviť aj toto, čo máme na dedine, pionierský tábor, či čo to je. Ale teraz, jak tam chodia proste ľudia, čo aj na Airsoft, tam chodia tam proste ľudia na Airsoft, všetko možné, tak by som sa strašne bál o to, že proste, neviem, proste o niečo by som sa bál, ale proste neviem o čo, takže tak ako, prepáčte, že tuto je trošku taká tma, tuto, presne, toto je svetlo, lebo však prečo asi, keď tuto vedľa mňa už, neviem, či to vidíte, tuto vedľa mňa už je tma, na tuto z mojej strany na ľavej, teda no hej, na ľavej, vy to vidíte na pravej, ale ok, a toto je svetlo, to je svetlo, ktoré mi svieti na tento, takže ako, že preto. Neviem proste, či máme ešte pokračovať alebo nie. Neviem. Mám takú ponuku, že kto by si chcel so mnou zahrať Euro Truck Simulator 2, čo neviem, Convoy Ducky alebo čo, tak si ma môžete pridať na Steame, alebo si ma proste pridajte na, neviem na čom. Hej, a proste si môžeme zahrať niekedy. No proste nie ani čo točiť. Ja som si aj nainštaloval nejaký ten Minecraftík, som si stiahol. No ja som si myslel, že z toho ja natočím videjko, ale nie je tam čo točiť. Proste. Jediné, čo môžem natočiť, tak je, čo ja viem, niečo po vonku, keď tu budem sám. Že tu budem doma sám, proste potočím videjko. Chcel by som natočiť videjko, jak tam vzadu, na zadnom dvore. Máme drevo porezané, tak že by som to poukladal. A neviem. Proste bolo by lepšie si kúpiť aj nejakú GoPročku alebo čo, a nie to cez telefón furt točiť, ale proste nemám na to peniaze, proste aj tak by nebolo čo točiť proste, takže tak. Proste mi do toho vošla autoškola, už pomaly škola ide do toho a tam nebude vôbec čas na točenie videí, takže bohužiaľ. Toto je moje posledné video asi. A ja sa s vami asi pre toto video sa asi s vami rozlúčim. Možno neočakávate už ďalšie videá. Ja si ešte chvíľku kanál ten svoj nechám. Už asi nie na dlho. Ale proste už nie, že by ma to prestalo baviť, ale
nie je čo fakt točiť. Takže ja sa s vami pre toto video lúčim a majte sa.